Takže čaute u ďalšieho videa, v tomto videu sme pri ďalšom nezvyčajnom videu na Fuzzy Extra, ale dajte mi vedieť, či by ste radi videli niečo toho takéhoto viac, proste, že keď chcem podať nejaký ten extra content ohľadom foodka, tak by som to dal napríklad sem, keď sa to nezmestí na hlavný kanál. Tak dajte vedieť, či by ste uvideli aj takéto videjka, proste nie len o 19. že raz za čas, keď niečo budem chcieť vydať, tak proste to tu šupnem. Dajte mi vedieť. V dnešnom videu, čo si povieme, čo si ukážeme, objavil som nedávno na Twitteri metódu, ktorá mi prekvapivo vyšla, trading metóda, a je to metóda najmä pre ľudí, ktorí sú veľmi leniví, alebo takí lenivší, že nechcú dávať veľa efortu proste do nejakého tradingu a nejak stresovať a tak ďalej. A zároveň máte aspoň nejaký ten počet coinov. Odporúčal by som túto metódu pravdepodobne ľuďom, ktorí majú minimálne nejakých 150, 200, ideálne fakt viac aj ako 300 tisíc coinov. Čím viac coinov, tým lepšie. Lebo v čom spočíva táto metóda? Ako môžete vidieť, ja mám 8,8 milióna coinov aktuálne. Aktuálne ešte predávam svoje investície. Toto sú investície do Fodoru, to je tiež dobrá trading metóda, taká tiež safe, len musíš dlho čakať, musíš proste mať tých hráčov odložených niekde, zaberajú miesto a tak ďalej, takže investoval som do 85-iek a 88-iek Fodoru už nejak asi necelý mesiac dozadu, keď stali nejak 7000 coinov, či za koľko som ich kupoval, a teraz som ich predal, lebo vyšiel Icon Pack, ktorý zdvihol ceny týchto hráčov, takže Fodor je klasika. Každopádne, mám tu napríklad tohto tu Bentancura, ktorý je súčasťou tej investície, mám tu tohto Pellegriniho, ktorý je súčasťou tých investícií, tejto trading metódy, ktorá sa pre mňa tento rok tak trošku nahypovala, minimálne na zahraničnej scéne, som si všimol, že už trošku ľudia dostavujú do povedomia. Ja som ju videl od jedného týpka na Twitteri, teraz si nespomeniem na meno, ale jeden taký menší trader proste to shareoval na Twitteri a volá sa to vlastne po anglicky overpriced selling method. Hej, proste predávaš predražených hráčov, predávaš karty za predražené ceny. Čiže máme tu, hovorím, príklady týchto hráčov, už sa mi ich veľa predalo, bohužiaľ som si vymazal nechťac transfer list, ale mám pre vás dôkaz, aby ste videli, že mi to fakt funguje. Na streame som si to nechťac vymazal, tuto mám záber zo streamu, kde môžete vidieť, že napríklad Joaquin sa mi predal za 20 250 a predtým toľko nestal. Predtým toľko nestal, ja som ho kúpil za nejakých, koľko to bolo, mal som to tu zapoznačené. Ja som ho kúpil za 17 750, teraz išiel trošku hore kvôli Fodoru, každopádne môžete vidieť, hej, že nestal proste 20 250, predal sa. Potom to máme Jamesa Milnera, ktorý sa mi predal za 30, koľko, ja to tu mám poznačené na Futbine, predal sa mi za 34 tisíc coinov a kúpil som ho za 29 250 a k tomu ten Milner ešte išiel nižšie. Aktuálne stojí 25 tisíc coinov, takže ja som ho kúpil za veľmi zle, proste bol som, hovorím, lenivý, nemusel som nad tým moc rozmýšľať, proste som si povedal, že skúsim to, kúpim ho za 29 250, mal som čakať, išiel dolu, ale aj tak sa mi ho podarilo predať za 34 tisíc coinov, čo bohužiaľ vám nemám ako ukázať túto, lebo som asi neskrolol na Milnera, ale neklamal by som vám, okej? Neklamal by som vám, proste, tuto vidíte, ktoré karty som ešte potom relistoval a tak ďalej. Ja si to tu značím proste všetko, tie predaje tak, ako boli. Toto je môj taký tracker na Futbine, aby som vedel cca, že koľko zarábam, koľko prerábam. Je to dobrá vecička, ak neviete, ako sa sem dostať, tak je to na Futbine stránke. Idete do Tools a Tracker a tu si vlastne zaznačujete, koho ste práve kúpili, za koľko a potom vám to trackuje, že vlastne aký máte profit. Hej, ja tu mám ešte nejaké fodr karty a mám tu aj nejaké tieto vecičky, čo som si ešte neprečistil. Napríklad toho Griezmana už som predal. To je tiež jedna vecička. Griezmann bol taký experiment trošku. Prečo som do neho investoval, ľudia? Kúpil som ho za nejakých 16 tisíc coinov. A toto je dosť taká, jak to povedať, taká neetická trading metóda. Kúpil som ho za nejakých 16 tisíc coinov a ja som ho tam listol za najlacnejšiu cenu 807 rated informu. Toto sa niekedy tiež dá robiť. Chcel som to skúsiť, urobil som to tak s dvoma Griezmannmi. Obidva Griezmannovia sa mi predali. Tento Griezmann sa mi predal dnes. Jo, ešte som ho nezaznačil, ale predal sa mi za nejak, tuším, to bolo 30-250. Tuším, že za 30-250 sa mi predal vlastne. Takže to bol pekný profit na ňom. A ešte sa mi predal aj predtým, už jeden ten Griezmann, tiež za 30-250. No a v čom spočíva táto trading metóda, toto je trošku tak odbáčam od toho hlavného, čo k čomu sa dostaneme, tak je, že kúpite jeho lower rated inform, jeho horšiu špeciálnu kartu. Funguje to najmä s inform kartami, lebo tie si vedia ľudia popliec, keďže je to ten istý typ karty, nevšimnú si napríklad rating, a kúpia ho za cenu najlacnejšej tejto. Jo, proste toto je jeho price range, dal som ho tam za 30 250 a proste niekto si to asi splietol a kúpil si hen toho. Jo. Ešte lepšie to funguje s hráčmi, ktorí nemajú úplne nízky price range, alebo teda takto.
Najlepšie by to fungovalo, keby napríklad Griezmann mal price range, že 15 tisíc, ale stál by 30 250, tak potom je najlepšie tú inform kartu dať za 30 tisíc. O trošku lacnejšie, napríklad niekto, kto sa snaží zosnajpiť túto kartu, tak sa mu tam zobrazí o trošku lacnejšie táto karta a on ju kúpi. Jo? Takže toto je jedna taká z tých, možno trošku viac riskantných metód, ale keď ideš do nejakej takejto karty, ako je inform Griezmann, ten proste nižšie nepôjde, jak nejakých 16-17, chápeme sa. Takže toto som skúsil dvakrát s ním urobiť a vyšlo mi to. Takže to je jedna z takých vecí, čo ale není nejaké konzistentné, musíš mať trošku šťastie. No, a potom druhá vec, ktorá ma hovorím zaujala, je tá overpriced selling method. A tá spočíva teda fakt v tom, že kupuješ špeciálne karty, ktoré sú relatívne často kupované ľuďmi, čiže hovoríme o hráčoch najmä z top 5 lík, s dobrými linkmi, čiže dobré kluby, dobré ligy a celkovo nejaké také meta karty lacnejšie. Proste karty, ktoré ľudia chcú do týmu, hej. Ukážem vám napríklad príklad, ktorého by som napríklad nekupoval na túto metódu. Napríklad Neuhaus, určite nie, Hasebe, určite nie, Arnold, určite nie, proste úplne discard karty, ktoré nikto nechce do týmu, to nie, tam fakt není zmysel, tam proste ti to málo kto kúpi. Skôr ideme sa baviť o požadovaných kartách, ako napríklad Vázquez. Vázquez je karta, na ktorú by som sa možno pozrel, ktorú by som možno zvažoval, len samozrejme pri takejto karte je to trošku riskantnejšie, lebo môže crashnúť na nejakých 40k, obzvlášť teraz keď sa blíži Toty, môže crashnúť, takže tuto je to trošku riskantnejšie. Ja som si zvolil na svoju prvú takúto trading metódu Milnera, Joaquina, Pellegriniho a myslím, že som mal aj Rebiča jedného. A ešte som mal Bastoniho, ktorého som predával z víkendovky tiež precenenie a predal sa mi, tuším, za koľko to bolo? Tuším, že sa mi predal, len ja som si to asi tiež nepoznačil. Jo, nepoznačil som si to. Tuším, že som ho predal za nejakých 28 tisíc. Nebolo to veľa. Nebolo to nejak veľa. Dal som ho tam len o trošku drahšie, takže bol na ňom nejaký malý profit. No, a vysvetlím vám, prečo som si napríklad vybral tieto karty z tohto proma. Dobré linky, nemôže už moc crashnúť a proste karta, ktorá je hrateľná. Je hrateľná, má dobré linky, Talian, Inter, takže viem si predstaviť, že ho ľudia budú proste kupovať. Rebič, ten je taký trošku nie úplne ideálny príklad, toho mi dlhšie trvalo predať, takže ho by som neodporúčal až tak, lebo je Chorvát, takže má také trošku nie moc dobré linky. Pellegrini zas, ten sa mi zdá celkom fajn, ten sa mi tu tuším ešte jeden predáva. Ten je taký celkom fajn, lebo je to no risk metóda, je to proste no risk hráč, keďže doslova na ňom nemáš moc čo stratiť. Kúpil som ho za nejakých, koľko to bolo, idem sa pozrieť. Mám ho tu zaznačeného, že som kúpil za 15 750 coinov a aktuálne stojí nejakých 16 000. A skúšam ho tam dávať za 19 750. Ja väčšinou s týmito lacnejšími kartami sa snažím vyťažiť z každej karty nejakých tých 2000-3000 coinov profit. Takže ich tam vždycky dám proste o trošku drahšie. Čo chcem ale povedať, ak by ste vám náhodou podarilo kúpiť napríklad Pellegrini so Shadow Cam stylom, napríklad, alebo s lovcom, alebo so zmenenou pozíciou na SZ-ku, ak by sa vám nejaký taký podaril kúpiť za dobrú cenu, za lacno, tak v tom prípade by som si dovolil na vašom mieste aj tú cenu zvýšiť. Ak by som napríklad na tomto Pellegrini mal Shadow Cam style a bol by napríklad zmenený na pozíciu SZ, čiže je taký vzácnejší, tak by som ho tam kľudne možno dal aj za nejakých 21 tisíc, 22 tisíc. Lebo Shadow Cam style pridáva na hodnote, proste dobré cam style ako Shadow, Lovec, Skála pridávajú na hodnote a to, že má zmenenú pozíciu, tiež pridáva na hodnote, lebo ľudia proste si napríklad niektorí ľudia, čo robia, keď si idú kúpiť napríklad Velo Team, chcú tohto Pellegriniho, tak čo spravia jednoducho niektorí ľudia, tak je toto tu, že ideme Pellegriniho si vyhľadať, špeciálna, a dajú si, že chcú SZ-ko, hej? A tým pádom im to samozrejme ukáže iba tie karty, ktoré už majú zmenenú pozíciu na SZ-ku. Jo, máme tu nejaké so Shadowom a tak ďalej, a tie sú proste drahšie zvyčajne. Takže to je vlastne, v čom to spočíva. Snažíte sa vlastne kúpiť špeciálne karty, ktoré sú požadované, kupované často. Ideálne aj s nejakým dobrým chemstylom, napríklad ten Bentancur, ktorý sa mi tu popredával, ja som ho kúpil asi nejak 4-krát alebo 5-krát, už sa mi nejak 3-krát tuším predal a zostali mi tu vlastne jeden a druhý. A vidíte, že mám na ňom Shadow Hamstyle. Kúpil som ho so Shadow Hamstylom. Potom tu mám tohto Ismailiho, ktorý je tiež proste Brazílčan, League One, požadovaná karta, dobrá hrateľná karta. Tak toho som kúpil za 26 750, aktuálne stojí 26 500 a skúšam ho tam zavať za 30 750. Z toho dôvodu, že má aj skálu Hamstyle, tak proste verím si, že sa mi predá za trošku viac. Táto metóda, ľudia, není niečo, čo by ste mali brať, že potrebujete rýchle coiny. Je to dobrá vec pre hráčov, ktorí majú veľa coinov, stoja vám na účte a chcete niečo, proste nejaký ten stály profit, taký no risk profit, dá sa povedať.
Hovorím, pre mňa je to úplne ideálne, lebo ja napríklad proste nemám tým kúpený za 9 mega, ja skôr skúšam hráčov a tak ďalej, veľakrát mi proste tie coiny stoja na účte, takže pre mňa proste dáva zmysel si nakúpiť týchto hráčov niekedy, keď sú dole cenovo. Teraz by som napríklad nekupoval niektoré karty, väčšinou ako si hľadám tých hráčov, ktorých sa ich snažím ísť kúpiť, tak je väčšinou takto, jo. Nájdem si nejaký ten rozpočet, ja som osobne teraz tieto karty, čo som prvýkrát skúšal, tak som si dal rozpočet, že od 20 000 do 50 000, dal som si cenu zoradiť a hľadal som vlastne. Hej, napríklad Fred môže byť zaujímavá karta, trošku riskantnejšia samozrejme, ale môže to byť zaujímavá kartička, tiež na ten overpriced selling. Proste som si hovorím, popozeral nejaké karty, ktoré by mohli byť populárne, plus ideálne také, ktoré sú dole. Jo, nechcete ísť do kariet, ako je napríklad, kto tu je taký, kto narastol na cene nejak výrazne. Napríklad Batland, ten narastol o 5% oproti včerajšku. Jo, takúto kartu by som osobne asi až tak neodporúčal, lebo môže sa stať, že ho zastihnete práve v tom momente, keď akurát je hore a pôjde dole. Jo, čiže osobne som sa snažil hľadať hlavne také karty, ktoré dosť crashli, čiže napríklad, neviem, Leo môže byť zaujímavý, tiež malinko riskantnejší, jo, keďže stojí tak viac, není to karta pri hodnote 20 000 alebo dačo, ale on by mohol byť náhodou celkom vzácny. Reálne, možno idem skúsiť toho Lea, pozrieť sa na neho, jak to s ním vyzerá, koľko ho máme na markete, lebo je to populárna karta, ľudia ho doteraz hrávajú v týme, on je extrémne vzácny. Ty kokos, OK. Pri takýchto kartách to môže byť tiež celkom nice, keď je fakt, že veľmi vzácny. Tak keď sa pozriem, to mi buguje market, alebo sa mi to zdá, kámo? Počkaj, musím sa ich pozrieť, pre istotu idem použiť tento market, lebo chcem si to overiť. Pri takýchto vzácnych kartách to môže byť tiež nice, lebo je to proste meta karta s fine linkami a nepadá v pekoch. Takže není moc veľká šanca, že by mali ísť nejak výrazne dole. A vyzerá, že je fakt riadne vzácny. Vyzerá, že je fakt riadne vzácny, máme tam jedného za 43 000, takže toho by som mal uchmatnúť. Toho som mal uchmatnúť a myslím si, že by sa mi kľudne predal aj za nejakých... Pozri sa, ako vyzerá to, že by sa ti reálne možno predal aj za nejakých 46 000-47 000 proste, keby si bol trošku trpezlivý. Hej, fakt ho tam je málo na markete. Ešte ideálne, keby mal nejaký lepší hemstal, tak by to bola úplná paradička. Keby som chcel, mohol by som ísť do tohto, ale hovorím, je to malinko riskantnejší tento layout, chcem nájsť nejakú takú menej riskantnú kartu, ktorú by som vám prípadne ukázal, že nejakú aj kúpim na videu, aby ste videli ceca, o čom hovorím. Máme tu Davinsona Sancheza, tiež taký trošku riskantnejší hráč, ale vyzerá, že išiel malinko dole, trošku crashol, to môže byť tiež zaujímavá varianta, len nemá až také dobré linky, jo. Keď sa pozrieme ďalej, čo tu také máme, Mendes, ten riadne crashol teraz, ale samozrejme sme pri období, kedy proste Totti Market Crash sa blíži. Takže hovorím, musíme byť opatrní najmä pri takýchto trošku drahších kartách. Vravím, ja by som vám osobne, tí čo máte menej coinov, odporúčal skôr ísť do takých tých lacnejších kariet, ako je napríklad Pellegrini, tam proste nemáš moc čo stratiť, jo. Pri takom Nuno Mendesovi sa môže stať, že crashne ešte viac, hej, je to možné. Ja ho skúsim za 38 000 coinov kúpiť, to je bol fajn deal, mal aj dobrý hemstyle, mal skálu, takže tomu pridá proste tiež na šanci toho, že by ho niekto kúpil možno aj drahšie. 39 750, to není úplne ideál, ale skúsime to. Má Shadow Hemstyle, takže to je dosť zácne na ňom. Kúpil som ho za vlastne najnižšiu cenu na markete. Za 40 už tu není žiadny. No a keď sa pozrieme, jak to s ním vyzerá, ja ho tam skúsim, keďže má ten Shadow Hemstyle, možno budem musieť byť trošku trpezlivý, ja ho tam skúsim dať možno za nejakých 44 750. To je možno, čo otestujem. OK, predali sme nejakí hráči, vyzerá, že iba nejaký fodr sa mi tu popredával. Čiže, vravím, na takejto karte musíte odrátať 5% daň, ak náhodou neviete, tak 5% sa vždycky strháva z toho, čo predáte. Tak na tejto karte vlastne 40 000, 5%, to je čo, 2000 coinov, ak dobre počítam. Čiže skúsim ho tam dať takto za 44 750, listnem ho tam a relistnem aj týchto ostatných, ktorí sa mi ešte nepredali. Vravím, ale mňa proste fakt prekvapilo, že mne sa to riadne predávalo, nekupoval som ich veľa a fakt sa mi proste vlastne už väčšina predala, už mi tam zostala iba malinká časť z toho, čo som nakúpil predtým. No a poďme ešte nájsť nejakú takú menej riskantnú kartu, jo. Pomene niekde tak nižšie. Na nejakú takúto. Ismaili, hovorím, sa mi celkom pozdáva. Jeder môže byť zaujímavý. OK, ako dal by sa, ja chcem fakt nájsť nejakú takú, ako je Milner, úplne niečo také takmer garantované. Vieš čo, páči sa mi celkom Ikone, počkaj, Ikone sa mi celkom páči, 8% dole.
Jo, ten vyzerá celkom v pohode. Je to karta, ktorá nemá velikánsku konkurenciu na pravom krídle. Je to Francúz, je to karta, ktorú proste stále veľa ľudí používa. Takže idem sa skúsiť pozrieť na ikoneho. Stojí 24 tisíc, takže úplne pri najhoršom môže crashnúť možno na nejakých 10, 20, 18. Takže není tam nejaký velikánsky risk za ním. No a keď sa pozrieme, že koľko stojí, tak 24,250. 24,250 tu môžeme vidieť, 24 tisíc, Dedai Hemstyle. Idem sa pozrieť slávne, čo je na ňom najpopulárnejší Hemstyle, čo na ňom tak ľudia chcú. A vidíme, že Dedai Hemstyle, takže to vám tiež napovie, že za akým Hemstylem by ste ho mohli keď tak ideálne kúpiť. Že napríklad ten Dedai Hemstyle by na neho dával zmysel. Inak vždycky jo, ideálne si proste možno malinko posnajpovať, ak máte chvíľku času, jo, trošku posnajpiť, snažiť sa zistiť, získať ten najlepší deal, jo, to je samozrejme ideálne, aby ste mali proste čo najlepšiu cenu, takže to je úplne ideál, ale nemusíte, samozrejme, nemusíte, len to, že proste ušetríte pár coinov, že kúpite nejakého úplne najlacnejšieho, tak to vám samozrejme zvýši ešte trošku ten profit v celkovom hľadisku, ak máte kúsok času. Čiže vravím, v tejto metóde fakt ide vlastne o to, že sa spoliehate na ľudí, ktorí kupujú hráčov, že proste si len porovnajú cenu a nefiltrujú to na markete, tohto som mal kúpiť, že si fakt iba porovnávajú cenu a nefiltrujú to vlastne na markete podľa maximálnej ceny, takže proste uchmatnú nejakého, že si povedia, že tento stojí nejak o 4000 viac, oni ani nevedia, že stojí menej a má dobrý chemstyle, tak ho uchmatnem. Ja si kúpim túto ikoneho za 24 tisíc a skúsim ho dať za 29 750. To je také trošku ambicioznejšie, ale ja som človek, ktorý nepotrebuje coiny, ja si kľudne počkám, kľudne si ho tam relistnem aj 2-3 dní a keď sa predá, tak to bude príjemný profit, nejak 4 000 coinov minimálne, takže ja to skúsim, môžete potom dojsť na streamy a uvidíte, či sa mi moji hráči predávajú. Vravím, mne sa popredávali tá predošlá várka, ukážem vám vlastne fakt históriu všetkých, čo sa mi popredávali v poslednou dobou, môžete vidieť, že Bastony, Milner, Rebič sa mi predal za 32 750, kúpil som ho za 29 750, túto Bentancura som kúpil za 22 750, predal sa za 26 750, tu je ten ďalší Milner, Pellegrini sa mi popredávali pár z nich, Toliana som skúšal kúpiť, vieme si ho nejako rozkliknúť? Asi nie. Potom zase Bentancur, toho som mal fakt nejak 6x, 7x, Griezmann, to som vám vysvetľoval, takže to sú také moje história predaja. Ak by ste chceli vedieť, že vlastne s čím už mám skúsenosti, čo už som skúsil, čo už mi reálne vyšlo. A pravím, spoliehate sa proste na lazy buyerov, čiže ľudí, ktorí proste majú napríklad veľa coinov a proste kupujú fankarty alebo niečo a proste nepozrú si cenu, jednoducho šup, hej, idú proste priamo do toho. Takže pravím, ja si proste vždy takto pozriem karty, pozriem, že kto ide napríklad nejak dole, či je to nejaká požadovaná karta a podobne a tak, napríklad Bastony, hovorím sa mi celkom pozdáva, není zlý. Martinelli môže byť tiež zaujímavý, karta, ktorá už dlho není v pekoch. Jo, akože dal by sa, rozhodne by sa dal, ľudia na neho dávajú finisher Hemstyle, môžeme ho ísť skúsiť pozrieť. Môžeme sa skúsiť rozhodne pozrieť na Martinelliho. Čiže vravím, ako je to proste o vašich hráčoch, ktorí si nájdete, nekopírujte mňa, ja tu proste len pozerám, že čo si myslím, že by bolo lepšie, vravím, rozhodujem sa proste podľa toho, že či nešiel náhodou nejak hore na cene posledných 24 hodín, ak by samozrejme išiel hore, tak by som sa bál ho kúpiť, lebo bál by som sa, že by som zastihol práve to, ako lezie hore. Tuto sme ho kúpili za dobrú cenu, 19 750, ja ho tam skúsim dať za 24 500 napríklad, to bolo na mňa vyzerá fajn, má lovec Hemstyle, takže to je tiež celkom fajn a skúsim ho tam dať takto. Takže vravím, v tomto to spočíva, snad som to vysvetlil dostatočne dobre, ak máte náladu nejaké otázky, tak môžete poslať do komentov. Vravím, odporúčal by som to s ľuďom, ktorí proste máte viacero coinov na účte, sedia vám na účte a túto proste, keď si kúpite veľa tých hráčov, tak nejakých vám kúpia. Hej, jednoducho úplne ideálne by bolo napríklad mať aj, videl som aj takých ľudí, čo proste napríklad majú na ten svoj liste 50 takýchto špeciálnych kariet, videl som aj ľudí, ktorí idú aj do drahších špeciálnych kariet, kľudne môžete ísť napríklad aj do kariet ako Modrič, videl som takých ľudí, ktorí napríklad išli aj do takýchto kariet, tam by som si možno trošku menej trúfal, tam by som sa bal obzvlášť pred Team of the Year samozrejme, tam je to riskantné, môže sa stať, že nejako veľmi crashnú alebo niečo v tom zmysle, ale keď vychytáte dobrý buy point, keď nejdu akurát hore, keď sú napríklad dole,
tak je to proste tiež fajn vecička. A môžete ísť kľudne do drahších hráčov, ale vrajím, tam by som si dal trošku pozor. Ja preferujem radšej, keď kúpim viac nejakých takýchto hráčov, ktorých mám ako keby overených, lacnejších a není tam taký veľký risk. A proste mám ich radšej viac na markete a tým pádom sa mi stane, že keď ich mám napríklad 20 na markete, tak je dosť veľká šanca, že každú hodinu aspoň nejakého jedného, dvoch, troch kúpia. Je to samozrejme o šťastí, není to nič garantované a tak ďalej, ale hovorím, je tam veľmi malý risk. Keď ideš do takýchto hráčov, tak je tam úplne minimálny risk proste. Jo, ak fakt hovorím, neodporúčam to nikomu, kto by potreboval tie coiny hneď používať. Je to fakt napríklad pre mňa dobré, ktorý proste tie coiny nepotrebuje v tejto chvíli, takže mi tam môžu kľudne sedieť aj týždeň a potom sa napríklad po týždni predajú. Hej? Môže sa stať, že market pôjde hore, môže sa stať, že pôjde hore kvôli nejakej SBCčke novej a ľudia ho budú kupovať na linky a teda a teda. Takže preto si vybrám najmä také karty, ktoré nie sú nejak moc riskantné. Proste úplne pri najhoršom, čo sa môže stať, tak je, že napríklad predajú sa mi ostatné karty, zarobím na nich 30 000 coinov za týždeň a nepredá sa mi tento tu Ikone a Martinelli, no bože, pôjdu dole, ja neviem, o 5 000, tak som prerobil na obidvoch 7-8 000, dajme tomu, hej, chápeme sa. Že proste je tam fakt malý risk pri takýchto špeciálnych kartách a veľký potenciál, čo môžeš získať, ak ich kúpiš fakt veľa. Jo, videl som proste ľudí, ktorí fakt písali na Twitter, že toto im proste vynáša reálne nejakých 50-100 000 coinov denne, majú plný transfer list proste špeciálnych hráčov, rôzne hodnoty, niektorí za 10k, 20k, 50k, 70k, videl som aj takých ľudí, ktorí išli napríklad do hráčov ako Dumfries, jo, ten je tiež taký fajn, 54 000 coinov aktuálne stojí, Vieš čo, to možno bude ešte posledná vecička, ktorú na dnešnom videu skúsim sa pozrieť. Išiel tiež teraz celkom dole. Jo, je to tiež malinko riskantné teraz pred Toty, ale keďže tento hráč není v pekoch, tak by som si celkom veril, že nemuselo by to byť úplne, úplne zlé. Čiže keď si ho nájdeme, tuto, tým turnaje, tak skúsime sa pozrieť na nejakého s Shadowham stylom, 53 500, to je dobrá cena, lebo aj keby ho teraz hneď predám, tak vlastne na ňom nič nestratím, bol to ako keby taký mini snipe, chápeme sa. Takže keď ho tam máme za 53, ja skúsim 59 500, to podľa mňa vôbec není nejak extrémne ambiciózne, má Shadowham style, za mňa toto proste je celkom v pohodičke. Jo, a väčšinou sa snažím dávať také ceny, že 29 900 750, 39 750, 99 500, proste tesne pod 30k 40k, aby to bolo vlastne také, že vyzerá to už ako nižšia cena, ale pritom je to vlastne takmer to isté ako 30k, chápeme sa, hej, proste snažím sa väčšinou takto tie karty naceňovať, aby to tak vyzeralo lákavo, plus majú nejaký ten Shadow Hamstyle a podobne. Čiže takto v tomto spočíva tá metóda, dosť som sa tu rozhovoril, ale snažil som sa to proste ukázať to aj na konkrétnych príkladoch, do čoho napríklad idem ja osobne a vravím, opakujem túto investíciu, túto trading metódu fakt odporúčam ľuďom, ktorí majú proste veľa coinov, nejaká časť coinov vám proste sedí na účte, tak týmto si ju proste môžete sústavne nejako zväčšovať. Je to niečo ako keď proste investujete, ja neviem, do nejakej istotky v realite, hej, že proste nestojá vám peniaze na bankovom účte, ale investujete to do niečoho, čo vám proste vynáša takmer vždycky aspoň niečo. Jo, vravím, napríklad ja mám 800 000 coinov, keby do toho dám napríklad 1 000 000 coinov, tak fakt akože verím, že z tých 1 000 000 coinov hráčov sa mi predá napríklad tretina z prvého dňa a z tej tretiny na každom mám napríklad profit, ja neviem, 3 000 coinov, tak to máš vlastne hneď nejak, neviem, čo to bude, nejakých 30 000 minimálne, vieš, 60 000 coinov, proste podľa toho, koľko tých hráčov je. Takže toľko by som k tomu povedal, že videl som to proste na Twitteri, že ľuďom sa s tým darí. Ja som najprv bol taký skeptický, že prečo by ľudia kupovali, vieš, takto často tých hráčov proste za veľkú cenu, ale fakt som si to sám skúsil a za tie 2 dní som proste predal nejak 3 štvrte hráčov, ktorých som kúpil. Hej, ten Pellegrini, všetko, čo som vám ukazoval, tak to som proste už predal za behom nejak 1-2 dní. Jo? A už mi tam fakt zostali asi iba 3-4-5 hráči z tých, čo som nakúpil nejak 15-20 dokopy vtedy. Takže, vravím, mám to overené, myslím si, že je to fajn. Opäť opakujem, pre ľudí, ktorí sú ako ja, že vám to proste dá nejaké tie easy coiny. A stačí jediné, čo proste robíte, je napríklad cez webapku, ktoré listujete ideálne každú hodinu. Jo? Takže toľko k tomu, je to taká lenivá trading metóda. Ja ju budem pravdepodobne využiť možno aj celý rok, ak bude fungovať aj naďalej. A vravím, myslím si, že je to taká celkom cool vecička, ktorú som minulé roky nejako nevidel popularizovanú. A
hovorím, dosť ma to zaujalo, že fakt mi tí ľudia proste kupujú tie karty, že fakt sa predávajú a sú to proste fakt easy coiny, proste také dosť safe easy coiny, keď nie ješ do nejakých dražších hráčov, takže za mňa celkom fajn, dajte mi v komentároch, čo si o tom myslíte, ak by ste to náhodou skúsili, kľudne sa podielte o vaše skúsenosti v komentároch. A toľko k tomu, ak by ste chceli vidieť viac nejakých podobných videí, keď na niečo zaujímavé narazím, nielen v rámci tradingu, ale proste celkovo Fifi, keď niečo sa stane na tomto druhom kanáli, tak určite som šupnite like, daj sem odber, zapíšte sa pre vás kontentu a my sa vidíme na budúce. Čau, ľudia.